Čo keby sme dali tento odporný lokál navždy zatvoriť? Manuel je v poriadku. Je som. Prosím vás, povedzte mi, aké chcete výkupy. Som v centre mesta a potrebujem tovar. Dúfam, že s ním dosiahneš to, čo sa ti so mnou nepodarilo. A vieš, že áno? Matias! Kúpim tento bar. Ľutujem, ale nie je na predaj. Ponúkam dvojnásobok. Ja ju nesmiem stratiť. Je jedinou ženou, ktorú som kedy miloval. Milujem ju! David, a čo by si povedal, keby sme na Estebana definitívne zabudli? Áno, strelím, Lara! S radosťou, kráska. To je moje auto. Tak mi okamžite otvorte ten kufor. Prečo sa o Estebana nepostaráš ty? Stane sa lepším po boku takého vzorného otca, ako si ty. Myslím, že by si sa mohol so mnou vyspať. Je úžasná. No a v posteli? V posteli je niečo medzi dračicou a baránkom. Čo je medzi tebou, Estebanom a tým chalanom, čo ťa priviezol domov? Túto otázku si kladiem celý čas, mama. Veri, nie sme kamarátky? Vôbec nič si mi nepovedala. Áno, sme kamarátky a už som ti niečo povedala, ale vieš, tejto téme som sa chcela vyhnúť. Esteban sa mi páči, to som ti už vravela. Páči sa mi, odkedy sme sa sem prisťahovali. Áno, možno je obyčajný zbabelec, povýšenecký, grobian, klamár, nedôveryhodný, ale... Ale ku mne je veľmi dobrý, mama. Je to ten najlepší muž na svete, je úžasný. Znie to, ako keby si sa do toho chalana zalúbila. No, možno, ja neviem. A čo teda ten druhý chalan? Volá sa David, či ako? Áno, David. David ma neustále prekvapuje. Vždy je ku mne veľmi milý a vždy je na blízku, keď ho potrebujem. Pozri, Alejandra, budem s tebou hovoriť ako kamarátka. Nie je fér, aby si u tých chlapcov vzbudzovala ilúzie, pretože jedného z nich určite podvádzaš. A ty vieš, ktorého z nich. A ďalšia vec, ktorú ti nerada pripomínam, ale urobím to. Esteban je Monikin syn. No a? Monika ma nenávidí. Roberto, čo vieš o Manuelovom zmiznutí? Máte s tým niečo spoločné? Čo tým naznačuješ? Nie, nič nenaznačujem. Je to vážne podozrenie. Vieš, že sme rokovania s Jorgem viedli absolútne transparentne a nikdy sme do toho Manuela nezaťahovali. Veď nás predsa poznáš. Áno, práve preto, že vás poznám, viem, že sa zapredáte tomu, kto dá viac. Čo s tým máte spoločné? Nič, čo ti to napadá? Prokuratúra vyhlásila, že atentát na Manuela spáchal severný kartel. S Jorgem bojujú na život a na smrť. A ty to vieš? Roberto, ty si myslíš, že ti tak ľahko uverí? Máme dôkazy. Najlepšie by bolo dostať Manuela z krajiny. Prepáčte, že meškám, ale hovoril som s jedným z prokurátorov a mám nové správy. Tak nech sú radšej dobré. Môžeme povedať, že sú dobré. Vláda ponúkla Manuelovi ochranu. Uvažujú, že ho dostanú z krajiny. Čo o ňom vieš? Nič. Len telefonát do tej seniory, ktorý sa nedal vystupovať. Viac nevolala? Nie. Myslím, že musíme čo najskôr nájsť Manuela a dostať ho z krajiny. Prosím vás, pomôžte mi Manuela nájsť. Jorge je zúfalý a je schopný čohokoľvek, ak sa neukáže. Manuel... Nechcem mať kvôli tebe v tomto dome problémy. Ale veď sa nič nestalo. Že vraj sa nič nestalo? Veď máme v dome syna obchodníka s drogami. Čo ak to zistí polícia? Alebo jeho kamaráti? Áno, tí, čo ho chcú zabiť. Buď pôjdeme do väzenia, alebo zabijú nás. Nie, Gabriel, Manuel za nič nemôže. Upokoj sa, Rocío, upokoj sa. Tvoj brat má úplnú pravdu. To, že som u vás doma, je problém. Preto vás chcem požiadať, aby ste sa spojili s mojou advokátkou. Ona jediná ma z toho môže dostať.
To hovoríš vážne? Zbláznil si sa, či čo? Nestačí, že si v tomto dome, ale máme ísť ešte po nejakú senioru? Nebuď bezočivý! Upokoj sa, Gabriel! Som pokojný. Ale budem ešte pokojnejší, keď tento senior odtiaľ to vypadne. Ja musím odísť. Rocio, do školy. Prídeš neskoro. A návšteva sa skončila. Dobré ráno, kráska. Ako si sa vyspala? Dobre. A musím sa ti priznať, že tento tvoj ranný telefonát mi absolútne vylepšil deň. Prestaň hovoriť takéto veci, lebo tomu uverím. A to ti neradím. Vieš, nad čím som uvažovala? Nad tým, čo nám vtedy povedala Patricína mama. A... neviem, ale myslela som si, že my dvaja by sme to možno mali zobrať do vlastných rúk. Nemyslíš? A to teda znamená čo? To znamená, že poviem o všetkom, čo sa vtedy stalo v Juanovom dome. Si si istá? Áno. Už sme zistili, že sme v tom sami. A budeme to musieť spoločne rozuzliť. Môžem s tebou rátať? Hm? Jasné. Môžeš. Vždy tu budem pre teba. Ďakujem. Počuj, nesmieme dovoliť, aby si tie decká robili, čo chcú. Veď som správanie psychopatov z Los Angeles neštudovala 6 rokov zbytočne. Aj ja u nich pozorujem narušené psychologické profily. No, možno. Ale iba u tej najneškodnejšej skupinky. Miláčik, oblečím sa a vidíme sa v škole, dobre? Dobre. Boskávam ťa. No. Estoy buscando un amor con quien pueda soñar que me leve de... Bohužiaľ, nestíham raňajkovať. Esteban, musím s tebou hovoriť. Monika, to je zázrak, že si v túto rannú hodinu triezva. Nechaj si svoju iróniu na inokedy. To, čo ti poviem, je veľmi dôležité a vážne. Hovor. V noci som hovorila s tvojim otcom. Jasné, nevedel si o tom, pretože si bol absolútne mimo. Hrešíš ma za to, že som bol včera opitý? Nebuď patetická. Neprerušuj ma. Pôjdem k veci. Rozhodla som, že pôjdeš bývať k otcovi. Čo? Počkaj, lebo som to nepochopil. Ty si rozhodla, že musím ísť bývať k môjmu otcovi. Ako počuješ, ešte dnes sa k nemu presťahuješ. To nie je fér, Monika. No tak, prečo? Prečo by radšej nepovieš, čo tým zamýšľaš a ja ti môžem robiť komplica? Ale... neposielaj ma k môjmu otcovi, veď on je na mizine, nemá ani len kde bývať. Vôbec nič tým nezamýšľam. Ešte dnes sa k nemu presťahuješ. A mám pre teba veľmi dobrú správu. Tvoj ocko býva vo vidieckom dome. V poriadku. Pôjdem. Ale je to neuveriteľné, že práve ty si naplánovala, ako zničiť život nielen môjmu otcovi, ale aj mne. Si rozhodne tá najhoršia. Nie divu, že ťa môj otec opustil. Maj sa dobre. S vecami si nerob starosti. Pošlem ti ich do tvojho nového domu. Mladý, krásny, skazený. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová,
Marta Sládečková, Helena Geregová, Vladimír Kobielsky, Ivan Šándor, Barbora Chlebcová, Lucia Vráblicová, Matej Landl, Dušan Cinkota, Lenka Košická, Miroslav Trnavský, Štefan Martinovič, Peter Jamrich, Zuzana Dančiaková, Emanuel Hasson, Dušan Sabo, Peter Kolárik, Linda Zemánková, Ján Grešo, Judita Bilá, Pavol Plevčík, Vanda Ružičková, Matúš Krátky, Daniela Mackovičová, Andrea Kiráľová, Tomáš Horvát, Ján Morávek, Lívia Bielovič, Zuzana Kizeková, Martin Vitek, Jana Valocká, Boris Alkalagi a ďalší. Ako ste sa vyspali? Pred 5 minútami som bol ešte opitý. Ale práve som hovoril s mojou mamou a vytriezvel som. Prečo? Čo vám povedala seniora? Seniora ma vyhodila z domu. Chápete? Budem bývať v absolútnej chudobe u môjho otca. Ale prečo to urobila? Vari kvôli tomu nočnému škandálu? Na akému škandálu? Vy sa na nič nepamätáte? Nie. Čo sa stalo? Pamätám si len nejaké útržky z baru, ale nič viac. Musím vám povedať, že ste sa v noci správali ako skutočný hlupák. Prepáčte mi, ale bolo to tak. Čo som robil? Takže, chlapče, radšej vám to celé zhrniem. Najprv ste vystúpili na barový pult a prisáhli ste seniorite Alejandre večnú lásku. Musel som vás na silu stiahnuť. Urážali ste senioritu Isabelu. Seniorita Alejandra ma požiadala, nech vás odvediem. Keď som vás odviedol, urážali ste ma, lebo som vám nekúpil alkohol. Vraveli ste, že ma vyhodíte. No a keď ste nakoniec prišli domov, kričali ste na vašu mamu. Lara, som mŕtvý muž. Sotva prídem do školy, tie ženské ma zožerú zaživa. Prestaň sa tak hlúpo tváriť a nerob si žiadne ilúzie. Nemajte obavy, nerobím si ich. Ale po tom všetkom, čo ste mi v noci dali a čo sme spolu prežili, by ste mohli mať minimálne spokojný úsmev. Nemyslíte? A čo sa v noci stalo? Na nič sa nepamätám. Keď chcete, osviežím vám pamäť. A cieš telo? Prosím ťa, nebuď naivný. A zmizni mi z očí. Hneď. Idiot. Takto sa mi to páči. Manuel, prepáč mi. Môj brat sa vždy správa ako idiot. Nie, ty prepáč mne. Nemám právo ohrozovať bezpečnosť tvojej rodiny. Nehovor hlúposti. Veď tu si predsa v bezpečí. Ja viem. Ale dokedy? Uvidíš, že už čoskoro sa všetko vyrieši, Manuel. To ti zaručujem. Pozri, ešte dnes pôjdem za Vanesou. Nie, to nie je dobrý nápad. Pôjdem za ňou aj proti tvojej vôli. Ty teraz nikam neodchádzaj, nedvíhaj telefóny a počkaj tu na mňa, kým všetko nevybavím, dobre? Rosio, toto predsa naozaj nemusíš robiť. Ja... Prečo radšej nejdeš do školy a nevyhneš sa zbytočným problémom? Nie, na to zabudni. Už som tak rozhodla. Radšej mi daj adresu, kam mám za ňou ísť. Idem si len prezliecť uniformu, dobre? Hneď som tu. Cieľom je, aby bola na listočku napísaná téma, ktorá vás najviac zaujíma. Alejandra! Hneď budeme pokračovať. Vydržte pár minút a budeme pokračovať. Ďakujem. Čo chceš? Dnes nemám náladu na tvoje scény. Prosím ťa. Ja chcem sa ospravedlniť za tie nezmysly, ktoré som včera natáral. Á,
takže ma nemiluješ. Nie. Dobre, Esteban, dnes nemám príliš dobrú náladu. Vieš čo? O včerajšku sa mi vôbec nechce hovoriť. Okrem toho, neverím, že si na niečo pamätáš. Bol si veľmi opitý. Áno, máš úplnú pravdu. Na nič sa nepamätám. Môj šofér mi o všetkom povedal a prepadám sa od hanby. Môžeš mi odpustiť, prosím ťa. So mnou si nerob starosti. Radšej si priprav veľmi dobré vysvetlenie pre Isabelu a mňa už nechaj na pokoji. Alejandra, Alejandra, prosím. Čo najúprimnejšie ťa prosím, aby si mi prepáčila. Áno, uznávam, že som sa správal veľmi zle, ale... Alejandra, nemusíš byť ku mne taká tvrdá. Nechcem už strácať čas týmto rozhovorom, Esteban. Vari mi nerozumieš? Navyše tvoja mama nenávidí moju. Nikdy nedovolí, aby sme boli spolu. Nechaj ma na pokoji. Už ma nevyhľadávaj. Ale... Nemohla som prísť skôr. Ale som rada, že sa už zotavuješ. Bez klamstiev, Monika. Čo sa ti stalo? Radšej by som o tom nehovorila. Neboj sa, dnešní chirurgovia robia naozaj zázraky. Ani nevieš, ako mi tvoja návšteva dodáva silu. Nie je to spoločenská návšteva. Vraj býva Lucia znovu v tvojom dome. Klebety sa šíria rýchlo. No, ja mám uši všade. To vidím. Myslela som, že som hovorila jasne. Hlavne tvojmu manželovi. Za to všetko môže Roberto. Teraz je jeho hobby vo všetkom mi protirečiť a je Luciínym strážnym anielom. Požiadali ju, aby sa k nám vrátila a starala sa o mňa. Povedz manželovi, nech sa Lucie toľko nezastáva. A že mu zakazujem byť takým dobrodincom. A prečo si myslíš, že ťa môj manžel poslúchne? Len mu to povedz, on to pochopí. Roberto je na mizine a nevyplatí sa mu neposlúchnuť jedinú obchodnú partnerku, ktorú má. Myslím to vážne. Prepáč. Dobrý deň, seniori. Taká máte namierené? Dobrý deň. Hľadám senioru Vanessu Vergarovú. Kancelária 205. Moment, prosím. Ďakujem. Nie. Seniora Vergarová tu už kanceláriu nemá. Včera sa odsťahovali. To nie je možné. Seniorita, neviete, kde by som ju mohla nájsť? Je to súrne. Ľutujem, ale viac informácií vám dať nemôžem. Musím ti povedať niečo veľmi vážne. Varoval som ťa, Gabriel. Nemal si sa s ňou zapliesť. Kiež by išlo o niečo také jednoduché. Manuel Cervantes sa skrýva u nás doma. Čo? Počúval si správy? Samozrejme, že počúval. Prišiel ku nám nečakane. A Rocío toľko naliehala, že som ho musel u nás nechať. Dobre, ale... Povedal si ešte niekomu inému, že sa u vás Manuel skrýva? Nie, kdeže, nikomu. Ale niečím som si istý, David. Kým je ten chlapík u nás doma, všetci sme v nebezpečenstve. To je logické. A čo ti vravel? Že jediný človek, ktorý ho môže dostať z toho maléru, je advokátka jeho otca. Tak prečo jej nezavoláš? Pretože všetky telefóny týchto ľudí sú odpočúvané. Neviem, čo mám robiť. Lenže to je veľmi vážne, Gabriel. Musíme sa s tou seniorou nejakým spôsobom spojiť. Ja viem. Musíme, David, ale ty máš dosť svojich problémov. Na moje sa vykašli. Ale vieš čo? Poprosím ťa o niečo. David, pozhováraj sa s Rocío. Presvedči ju, že ten chlapík nie je pre ňu vhodný. Nech sa ho stráni. Som si istý, že teba počúvne. OK. Už vieme, že je v poriadku, ale ešte nevieme, kde je. Aj keby ste mali obrátiť zem na ruby, ale Manuel sa musí dnes nájsť. Áno, pracujeme na tom, Jorge, ale maj trochu trpezlivosti. Moja trpezlivosť je už na konci, Vanessa.
Ak sa dnes neobjaví, tak bude zle. Upokoj sa, Jorge, áno. Pozri, Cesar s Robertom už rozhýbali všetky svoje páky. Tak nech sa konečne rozhýbu. Lebo ak nie, tak deti šľachty tohto štátu za to draho zaplatia, rozumieš? Vieš, že to tvoje divadielko zbožňujem. Čoraz viac ma prekvapuješ. No, čo narobím? Nemôžem predsa za to, že je do mňa Esteban zamilovaný ako blázon. Esteban do teba nie je zamilovaný, nebuď smiešná. Á, pane Bože, vari si mu nenaletela na tú hlúpú rozprávku. No, pozri, Isabela, to je vec, o ktorej s tebou nebudem hovoriť. Ale predsa ti dám len jednu veľmi cennú radu. Porozprávaj sa s Estebanom, pokúste sa urovnať vaše problémy, pretože som už naozaj unavená z jeho scén a z tvojich výčitiek. No tak počkaj. Nedávaj mi žiadne rady, dievčatko, nepotrebujem ich. Prestaň, tak už ma neprenasleduj. Hovorím s tebou. Pozri sa, poviem ti len jedno. Prestaň si vyrábať problémy a tiež si prestaň robiť ilúzie s Estebanom. Vy dvaja nikdy nebudete spolu. Počula si ma? To má byť hrozba? Nie, nič také by som neurobila. Len malá výstraha. Vy dvaja nemáte budúcnosť. Pripomeniem ti, že Estebanova mama Monika by bola šťastná, keby ťa zničila a ja jej s radosťou pomôžem. Vieš čo? Pokračuj v učení. To chudobným veľmi pomáha. Takže, drahý môj Juan, dali nám to ako na striebornej tácke. Prečo to vravíš? Oni sa nám vyhrážajú. Vieš, že mi to nepripadá až také smiešné? Lenže mne áno. No tak kam sa podela tvoja bystrá myseľ, že nerozumie, že toto vyhrážanie je náš lístok von zo školy? No tak uvažuj. Čo by urobil Donnelly, keby dostal výhražný anonym? Zatvoril by školu? Správne. Nie je môj plán brilantný? Matias, nemôžem uveriť, že to zneužívaš na takéto žarty. To, čo hovorí Donnelly, je pravda. Nie je to hra. Nie, to nie je hra. Zatiaľ. Doňa Veronika, čo to robíte? Ako dobre, že si prišla, Marta. Musíš ísť so mnou. A kam? Za môjim chirurgom. Nerozumiem. Prečo? Nemusíš niečomu rozumieť. Doniesla si tie veci? Áno, senora, doniesla. Perfektné. Ale... Jeho ordinácia je tu. Pôjdeme za môjim chirurgom. Požiadala som už o dovolenie a súhlasili. A nemôže prísť za vám? Nie! Vyťahni teraz tie veci. Alejandru viac neznesiem. Neviem, ako sa jej mám zbaviť. Už na ňu nemám trpezlivosť. Nejako sa ti to vymklo z rúk, Isa. Čo mám robiť? Neviem. Čo keby sme našli tie slávne fotky z jej znásilnenia? No preboha, tie už určite neexistujú. Neverím, že by ich niekto len tak niekde nechal. To nie je žiaden problém. Čo keby sme urobili nové fotky? A jasné. Prečo mi to nenapadlo skôr? Povieme jej. Počuj, Alejandra, nemohla by si nám znovu zapozerať? No tak, Isa, pouvažuj. Čo tak nájsť inú predstaviteľku? Tak napríklad Lauru? Takže, ako vám môžem pomôcť? Senior Donnelly, to, čo sme vám prišli povedať, je na najvýš chúlostivé. Čo je to za záhadu? Budem priama. Jeden študent sa ma pokúsil znásilniť za spolupráce dvoch alebo troch ďalších. Môžete mi presnejšie vysvetliť, o čo mi to tu hovoríte? Chlapci ma pred pár dňami pozvali na oslavu. Niekto z nich mi dal niečo do pitia a začala som sa cítiť naozaj zle. Pomohla mi Laura Restrepová, ktorá ma odtiaľ zobrala k sebe domov. A
Potom sme išli do nemocnice, kde mi urobili viacero vyšetrení, ktoré potvrdili, že som bola úmyselne nadrogovaná. Zdá sa, že chlapci túto metódu používajú pri znásilnení dievčat. Najprv im dajú niečo do pitia a potom ich zneužijú. Mr. Donnelly, mali by sme ihneď niečo podniknúť, lebo oni sú schopní všetkého. Profesori, to, čo mi vravíte, je skutočne vážne. Bohužiaľ ma to ale neprekvapuje. Tí chlapci sú schopní čohokoľvek. Ale myslím, že vaše svedectvá nie sú dostatočným dôkazom na to, aby sme ich zažalovali. Mr. Donnelly, veď Dorotea bola ich obeťou. Ja sám som ju odviezol do nemocnice. Máme lekársku správu, aj svedkov. Áno, ja viem. Ale prepáčte, Dorotea, položím vám jednu otázku. Nakoniec vás znásilnili? Nie. Práve to som mal na mysli. Pretože nestačia iba vaše svedectvá, ale potrebujeme naozajstné dôkazy na to, aby sme na nich mohli podať trestné oznámenie. Vy hovoríte, že ženu musia znásilniť, aby mohla podať trestné oznámenie? Pokus o znásilnenie nič neznamená, nič nedokazuje. S poľutovaním vravím, že áno. Lenže to nie je môj výmysel, to nehovorím ja. To hovorí náš zákon. Verte mi, ja s tým nemám problém naozaj, ale k odhaleniu svinstva, ktoré sa deje na tejto škole, potrebujeme viac, než je vaše svedectvo. Matias? Ako ti pomôžem? Nijako, ale potrebujem ťa. Tieto tvoje slova sú ako hudba pre moje uši. Ten zvodcovský tón ti nepristane. Myslíš? Potrebujem fotky z Alejandrinho znásilnenia. Neviem, o čom hovoríte. Nerob zo seba slušného chlapčeka, nepristane ti to. Má pravdu, súrne tie fotky potrebujem. Naznačuje, že som mal s Alejandrinim znásilnením niečo spoločné? Bravo, Matias, vyhral si Oscara. Musím vás klamať, s tým som ja nemal nič spoločné. Ale prosím ťa, koho sa to snažíš oklamať? Nikoho. Ja som s tým nemal nič spoločné, ale ak chceš zistiť niečo viac, spýtaj sa svojho milovaného Estebana. Čo s tým má Esteban spoločné? Spýtaj sa jeho. To je výborné. Čo? Keby ju znásilnil Esteban, všetky tvoje problémy, ktoré s ňou máš, by navždy zmizli. Lara! Dobrý deň, señor San Miguel. Dobrý deň. Doviezli sme všetky veci mladého señora Estebana. To nie je žiaden problém. Môžete ich nechať kdekoľvek. Nie, señor, to radšej nie. Uložíme to na svoje miesto. Don Guillermo, viete už kto alebo čo spôsobilo ten požiar? Čo myslíte? Verte, je mi to veľmi ľúto. A som rád, že sa vám nič nestalo. Chcete, aby sme vám s niečím pomohli? V poriadku. Ďakujem. Vďaka za solidárnosť. Odneste to tam. A nemala by si byť teraz náhodou v škole? Ušla som, lebo chcem byť s tebou. Ľúbim ťa. Amelia, prečo ma nenecháš na pokoji? Som už unavený. Unavený z teba, z tvojich škandálov, z toho, že ma prenasleduješ. Nie, nenechám ťa na pokoji, Cesar. Poď ku mne. Chcem ti niečo povedať. To všetko som urobila iba z obyčajnej žiarlivosti. Prosím ťa, Cesar, prepáč mi. Milujem ťa. Amelia, momentálne som veľmi zaneprázdnený a mám ponaučenie. Ten, kto si s deťmi líha, sa môže dostať do vážnych problémov, Cesar. A najmä vtedy, ak je niekto neplnoletý ako ja. Neplnoletý, ale povedala si mi, že si... Klamala som ti. Klamala som ti. Klamala som ti.
Klamala som. Mám pre teba správu, no nie najlepšiu. Čo sa stalo? Isabela s Julianou niečo riešia. Pýtali sa na fotky z Alejandrinho znásilnenia. Neprekvapuje ma to. To by ťa ale malo, pretože ich veľmi súrne hľadajú. Nechaj ma hádať, Matias. Žiadal si od nich peniaze a teraz si prišiel vyjednávať so mnou, aby si si vybral lepšiu ponuku. Veľmi ma mrzí to, čo si o mne myslíš. Ja som ťa len prišiel upozorniť na ich čudné plány. Okrem toho som im vôbec nič nepovedal. Veľmi pekne ti ďakujem, ale to nebolo nutné. Aj keby hľadali pod zemou, tie fotky by nenašli. Už neexistujú. A to mi ver, kamarát. Nie som si tým taký istý. Pretože dnešná technológia dokáže obnoviť takmer všetko. Veď poznáš Isabelu. Nezastaví sa dovtedy, pokým ich nenájde. Tak to bude mať veľmi ťažké. Ale poďno. Už som mal o teba strach, Rosie. Tak čo? Hovorila si s Vanessou? Nie. No, bola som na tej adrese, ktorú si mi dal, ale povedali mi, že tam už kanceláriu nemá. To je čudné. Je. Naliehala som, snažila som sa z nich vymámiť informácie, ale nedali mi ani telefónne číslo, ani adresu, vôbec nič. Rosio, ďakujem za to, čo pre mňa robíte, ale musím odtiaľto okamžite odísť. Nie, zbláznil si sa, Manuel. Teraz odtiaľto nemôžeš odísť. Teraz už vôbec. Nie, nemôžem ohrozovať ani tvoj život, ani život tvojej rodiny. To nie je fér. Dobre, no tak si choď. Ale ja pôjdem s tebou. Či sa ti to páči, alebo nie? Nie, je to nebezpečné. Prosím ťa, Rosio, pochop to. V tejto chvíli nie je so mnou nikto v bezpečí. Nie, Manuel. Ja pôjdem s tebou. Nechcem ťa nechať samého. Ja chcem byť s tebou. Ja som si istá, že keď my dvaja budeme spolu, nič sa nám nestane. Viac hlav, viac rozumu, alebo nie? Áno, senior César Alarcón, nie som plnoletá. Dokonca. Som z našej triedy najmladšia. Nemám 18 a nemám ani len 17 rokov. Mám 16 rokov. Toto si chcel počuť? Amelia, si úplný blázon. Keby som toto bol tušil. Tak. Čo? Nechcem ťa viac vidieť. Prosím ťa, odiť. Už ťa na ni neznesiem. Senátor Alarcón, uvažuj skôr, než sa mi budeš vyhrážať, pretože by som mohla celému svetu povedať, že veľavážený senátor Alarcón má vášnivý románik s neplnoletou a len 16-ročnou. Pozri sa na mňa, kretén! Hovoril som s mojim vydavateľom a máme veľký záujem. Výborne. Predpokladám, že už môžeme hovoriť aj o obchodoch. Nie, nie. Počkaj. Najprv sa musím oboznámiť s dôkazmi. Oboznámiš sa, ale v pravý čas. Najprv chcem vedieť, koľko mi za to video zaplatíte. A dúfam, že to bude veľká suma, lebo poznám ľudí, ktorí zaplatia milióny. Musíme to ešte prediskutovať. Ty mi ukáž video? A ja budem vyjednávať s vydavateľom. Neviem. Uvedom si, že to nie je jednoduché vyjednávanie. Materiál musím najskôr dobre poznať, aby som ho mohol v redakcii dobre predať. Veronika. Kto ti to pre Boha urobil? Pinzetu a gázu. No, to je hrozné. Musíš vydržať.
No, teda toto. Jasné, že som. Mám ti to priblížiť? Prosím ťa. To dievča je neplnoleté? Áno, je. Aj keď tomu neveríš, poznám ju. A veľmi dobre. Takže, myslím, že to postačí. Teraz mi už povieš, koľko mi zaplatíš? Nie je to podvrh, ako si mohol vidieť. Dobre, pozri. Pozhováram sa s vydavateľom. Som presvedčený, že dosiahnem veľmi vysokú sumu. Je to mimoriadna správa. Viem. Preto ti radím, aby ti to netrvalo dlho. Mám aj iných záujemcov, ktorí sú ochotní platiť. Počuj, nemaj obavy. Zoženiem ti veľmi dobrú sumu. Dobre. Dám ti 12 hodín. V opačnom prípade prídeš o šancu stať sa slávnym. S dovolením. Chcem zrkadlo. Veronika, to by som ti neradil. Chcem zrkadlo! To nie je možné. To nie je možné. Som monštrum. Som monštrum! Upokoj sa. No, len sa upokoj. Operuj ma. Chcem, aby si ma hneď operoval. Treba ešte počkať, Veronika. Na čo čakať? Neuvedomuješ si, čo mi urobili? Operuj ma hneď. Treba ešte počkať. Upokoj sa, prosím. Treba počkať, pokým sa uzdravíš. Môžem to napraviť. Môžem to napraviť, len sa teraz, prosím ťa, upokoj. Počula si ma? Nechcem čakať. Pozri sa na seba. Ale na čo? Musíš sa na seba pozrieť. Zostanem takto celý život? Prečo? Máš na tvári chorý sval. Musíme počkať, kým sa uzdraví. Ja chcem zomrieť. Seniorita, nestojte. Prineste mi rýchlo sedatívum. Tak poď, upokoj sa, prosím ťa. Upokoj. To sa dá napraviť. Neboj sa. My to spolu dokážeme. Ja nechcem neboj sa. Takto vyzerať. Nie. Opäť budeš pekná. Zomrieť. Neboj sa. Vydrž. Len vydrž. Zomrieť. Dajte mi to rýchlo. Ja chcem zomrieť. Vydrž. Ahojte. Rocío? Rocío? Manuel? Rocío? Do čerta. Do čerta, ja som to vedel. Zdvíhaj, Rocío, zdvíhaj. Nemajte obavy, doňa Veronika. Veľmi rýchlo sa uzdravíte. Nie, Marta. Je to beznádejné. Nie, to nehovorte. Pozrite, dnešní lekári dokážu zázraky. Je to dočasné. Treba veriť. Prosím. Marta! Teraz nemôžem hovoriť, Gabriel. Rocío s Manuelom tu nie sú. A ty si kde? Doma. Práve som prišiel a nie sú tu. Tak budú v supermarkete. Ale prosím ťa, tí dvaja ušli, ja som ti to hovoril. Manuel vedel, že riskuje, keď pôjde von. Upokoj sa, dobre. Teraz som so seniorou Veronikou. Hneď ako budem môcť, tak prídem. Dúfam, že to nebude vážne. Musím končiť. Smiem. Maj sa. Ahoj, Marta. Ako dobre, že ste prišli. Ako sa má? Nuž, dali jej dosť silné sedatívum a je teraz pokojná.
Ale neviete si predstaviť, ako reagovala, keď sa prvý raz videla v zrkadle. Doktor Jiménez mi niečo spomínal. Nechápem, ako jej mohli dovoliť opustiť izbu. Bola to moja chyba, Don Roberto. Prepáčte mi, totiž seniora ma požiadala, aby som jej priniesla nejaké šaty. Povedala mi, že jej dovolili ísť za svojim chirurgom, ktorý je priamo v tejto nemocnici, a ja... Nie je to vaša vina, ale vina nemocnice. Ja viem, ako dobré, že ste tu. Don Roberto, potrebujem odísť. Musím ísť totiž vyriešiť jeden problém, ktorý nastal u nás doma. Niečo vážne, Marta? Dúfam, že nie. Jasné, vyriešte si svoje problémy. Ja zostanem pri Veronike. Žiaden problém. Ďakujem. S dovolením. Ty asi čakáš na mňa však. Čo chceš? Isabela, čo chceš? Prečo mi už nedáš pokoj? Práve preto som tu, lebo to mám v úmysle. Ale mám podmienku. Aha. Akú? Aby som odišla zo školy? Z krajiny? Nie, už viem. Pošleš za mnou niektorú z tvojich kamarátok zabijakov, aby mi dali novú príučku. Nie, nič také. Pozri, prišla som v miery. Chcem ti iba urobiť veľmi zaujímavú ponuku. A to takúto. Nechaj Estebana na pokoji, lebo zverejním tvoje fotky zo znásilnenia. Nie tie, na ktorých si nahá. O akých fotkách to hovoríš? Varí je ich viac? Áno, je ich oveľa viac. Vysvetlím ti to, áno? Zabudni na Estebana, inak tvoje pornofotky výjdu na povrch. A staneš sa témou rozhovorov mnohých spoločenských kruhov. Ale vyzeráš na nich dobre. A ešte niečo. Už vieme, kto ťa znásilnil. Slovenské znenie vyrobilo Atis Studio.